Mnohí z nás si večer sadajú do obývačiek pre televízor a púšťame si vysielanie niektorej tej televíznej stanice. Napadlo vám však niekedy, ako sa takýto televízny signál dostane až k nám domov? Najmä v súvislosti so šírením DVB-T signálu. A viete čo? Poďme sa na to spoločne pozrieť v rámci miniseriálu, ktorý vám postupne v šiestich častiach odhalí fungovanie digitálneho terestriálneho vysielania. Tu je prvá časť. Ak sa obzrieme späť do histórie, na Slovensku je televízne vysielanie prítomné už od 50. rokov. Môže k nám prichádzať v rôznych podobách, a to pomocou satelitného vysielania, káblovou cestou, prípadne cez známe terestriálne vysielanie. Práve to je však zrejme ako jedno z mála vysielaní pre domácnosti bezplatné, ak samozrejme neberieme do úvahy koncesionárske poplatky. Terestriálne vysielanie sme si v jeho analógovej podobe zažili počas dlhej doby, najčastejšie na hlbokých CRT televízoroch. No teraz máme už zo pár rokov jeho digitálnu podobu. Vysielanie je úplne vypnuté. Vlastne tým bol splnený aj záväzok Slovenskej republiky v rámci všetkých krajín Európskej únie. Tých termínov bolo viacero. V zásade my sme v rekordne krátkom čase aj zaviedli digitálne terestriálne vysielanie, aj sme ukončili analogové. Bolo to v roku 2011. Komerčná prevádzka vzduchom šíreného digitálneho vysielania, alebo aj DVB-T, z angličtiny Digital Video Broadcasting Terrestrial, sa spustila ešte v roku 2009. Takéto šírenie televízneho signálu má veľmi dobrú odolnosť voči poveternostným vplyvom. Kým pri analógovom vysielaní sme boli svedkami rôzneho zrnenia či známych duchov pri nekvalitnom príjme, pri digitálnom vysielaní je to už minulosťou. Dômyselné opravné algoritmy totiž opravujú kvalitu signálu až do momentu, kedy sa stratí. Digitálny signál má teda len dve polohy. Buď ide, alebo nejde. Digitálne vysielanie však dostalo do vienka oproti analógovému aj ďalšie výhody. Prinieslo väčší priestor pre väčší počet televíznych staníc. Takisto digitálne terestriálne vysielanie v tejto novodobej ktorý prinieslo vyššiu kvalitu obrazu a zvuku, moderné doplnkové funkcie ako elektronický programový sprievodca alebo možnosť voľby zvukovej stopy. Takisto je už pripravené na HD vysielanie, alebo teda vysielanie vo vysokom rozlíšení, ktoré už aj teraz je k dispozícii. V zásade sa z pohľadu diváka toho veľa nezmenilo. Stále potrebujeme anténu, ktorou sa signál prijíma, a potom aj DVB-T tuner. Moderné televízory už spravidla bývajú štandardne takýmto príjimačom vybavené. Aj diváci so staršími typy televízora nemusia zúfať, stačí si pozrieť externý DVB-T príjimač a môžu takisto využiať výhody digitálno-terestriálneho vysielania. Externý DVB-T príjimač alebo set-top box je už dnes k dispozícii naozaj v malých rozmeroch a s moderným dizajnom. Čo sa týka antény, používateľ digitálneho vysielania potrebuje jej širokopásmovú podobu, ktorá prijíma v rozsahu 20 až 60 kanálov. Domácnostiam v blízkosti DVB-T vysielača stačí pre príjem niekedy aj izbová anténa. Dnes je už DVB-T signálom pokrytých až 98% Slovenska. No a svoje signály si šíria aj okolité krajiny. Výhodu ich príjmu majú najmä ľudia v pohraničných oblastiach. Je tu možný cezhraničný presah, práve diváci v blízkosti krajín môžu prijímať trebárs vysielanie terestriálne z Čiech alebo z Rakúska, z Maďarska, z Polska, z Ukrajiny. Takže tá programová ponuka aktuálne je dostupných 11 televíznych staníc bez mesačných poplatkov úplne zadarmo, plus je tam možnosť rozšírenia ďalšej platenej ponuky cez bežnú anténu, čiže aktuálne je na bežnú anténu, na ktorú bolo v minulosti dostupné 1, 2, 3, 4 televízne kanály, tak aktuálne je tam dostupných 24 televíznych staníc s tým, že je možné si to samozrejme v blízkosti hraníc rozšíriť o ten cezhraničný príjem. Základné terestriálne vysielanie je bezplatné, no podobne ako pri satelitnom a káblovom signále, aj tu existuje i platené pásmo s rozšírenou televíznou ponukou. Pred neoprávneným príjmom je potom takýto televízny signál chránený kódovacím systémom IRDETO v podobe akejsi karty. Tá by mala putovať do zariadenia, ktoré potom sprostredkuje odkódovanie signálu.
To môže byť buď formou externého DVB-T príjimača, ktorý má v sebe zabudovanú dekodovaciu kartu, alebo formou modulu. Tento modul umožňuje veľmi jednoduché zasunutie do televízneho príjimača. Takisto už dnes predávané televízne príjimače sú vybavené tzv. CI slotom, do ktorého sa teda zasunie tento modul a jeho úlohou je práve dekodovať to televízne vysielanie. Popri voľných programoch je teda aj cez DVB-T možné šíriť kódované. Staníc tak môže byť naozaj dosť a to je práve aj rozdiel od predchádzajúceho analógového vysielania. Oveľa viac staníc je naozaj jednou z hlavných výhod DVB-T vysielania. To, čo však stojí za ním, je oveľa zložitejšie. V ďalších častiach seriálu si preto podrobnejšie predstavíme, čím všetkým si musí televízny signál prejsť, kým sa zo štúdia v televízii dostane až do televízorov v obývačkách.